Áno, Táňa to dobre pochopila. Veľmi dobre, to je veľmi dobrý indikátor. Je to možné, ale teraz Táňa to veľmi dobre pochopila, že vyšší level komunikácie. Čiže žijeme... Nie, že žijeme v časových špiráloch, čiže ako máš pocit, že si chce... Ja si myslím, že tak Nie, časová špirála ide tak. Ale ako... Nie. Časová špirála neexistuje nejaká iná len taká. Nie, to nie je myšlienka, to je vnútorná filozofia. Nie, to je vnútorná filozofia. To je myšlienka potom. To dobre pokračuje. To je nezvratiteľný pojem v mojom ponímaní časopriestoru. Čiže žijeme v časovej špirále a ja jednoducho som zistil, že keď chceš žiť plnohodnotne, treba to pochopiť. A treba sa v určitom časošpirále sa vrátiť k veciam, ktoré si kedysi zažila. Čiže nie, treba sa vedieť vrátiť niekde. Jednoducho znova tých ľudí, keď stretneš. Čo, ja nemohol by si to začať? Ja sa snažím čo najjednoduchšie. Na budúcej stretávke začni ty s tým. Nie, ale keď napríklad my sa dokážeme vrátiť v rámci stretávky do 19. do 18. To je ľahké. Ale musíme sa stretnúť. To je jediná podmienka, že v tej časospirale sa musíme vrátiť niekde naspäť a jednoducho si oživíme, čo sme vtedy zažívali, tak je to neskutočne dobré. A neskutočne dobré je pochopiť, že kde sa tí ľudia pohľadia v časošpirále. Lebo oni to v tých svojich príbehoch vyrozprávajú. To znamená, že robil som to, to nevadí, že či povie pravdu. Pokiaľ si dobrý, tak pochopíš, že čo tu je pravda. Ale ja to viem pochopiť. Ale hlavne ti poviem tie základné veci, že robil som to som proste sa pohli v tej časošpirále a odovzdajú ti skúsenosti z tej časošpirále. Neviem, či vieš, čo hovorím, ale je to ten vyšší level komunikácie. A to je to nádherné, čo môže byť, lebo ľudia ti odovzdajú neskutočne veľa nápadov, myšlienok a pochopíš, že vlastne ty žiješ tak isté ako my, čo je veľmi dôležité pochopiť, že jednoducho tie tvoje problémy sú také isté ako my, že momentálne odbúraš neskutočne veľa vlastných problémov, získaš neskutočne veľa problémov, že s tým debatíš. To je celý princíp stretávania. Nie nejaký princíp.